Keďže je prestupové obdobie skutočne blízko, v dnešnom videu sa pozrieme na niekedy až šialené prestupové špekulácie, ktoré si vždy nejako ohodnotíme, povieme si, či dávajú alebo nedávajú zmysel, no a zahráme sa aj s tým, ako by mohli vytrať kluby, ak by sa tieto kúpy skutočne uskutočnili. Dnes nebudú chýbať kluby ako Manchester United, Chelsea, Dortmund, AC Milano či Atletico Madrid. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Nezabudnite, že si stále môžete zakúpiť náš merch, ktorý nájdete v linku pod popiskom. Do komentárov mi po pozreky tohto videa môžete napísať prestupové špekulácie, ktoré sa ku vám dostali a ja na nich môžem v ďalšom videu reagovať, takže kľudne píšte. Poďme už na prestupové špekulácie, ktoré som dohľadal beho minulého týždňa a začíname Žirúdom a Chelsea. Žirúd ostane v Chelsea. To minimálne tvrdí istá časť zahraničných médií. Druhá zás hovorí o možnom odchode, dokonca aj do Atletika Madrid, ale to mi príde teda poriadne uletené. Aký ale môj názor na zotrvanie žirúda v Chelsea? Nechápal by som tomu. Žirud odohla v tomto ročníku len 7 zápasov a strašidelnejší je ešte počet odohraných minút, len 282 s jedným streleným gólom. To jednoducho nie je dostačujúce, ale určite nebudem tvrdiť, že si Žirud zaslúži väčší priestor. Výkony Ebrehema sú výborné a ako dvojka je fantastický Bačuaj. Zatiaľ. Francúzsky útočník by ale potreboval zmeniť celok a ísť o level možno dva nižšie. Ako úplne ideálny sa mi javí návrat do Montpellier, ktorý hraje na dvoch útočníkov, Delorta a Laborda. No a náhrada za týchto dvoch prakticky neexistuje. Ať jeden je im typologicky podobný Žirúdovi a tak by to mohol byť skvelý variant na centrované lopty a vytváranie priestoru. Žirúd musí určite myslieť na prestup a to z jednoduchého dôvodu majstrovstvá Európy 2020. Aj napriek tomu, že Žirút prakticky nehráva, je stále útočníkom číslo 1 francúzska. V kvalifikácii odohral všetkých 10 zápasov, no aj napriek tomu, že je obľúbencom Dechampa, svoje miesto pri minimálnom hernom vyťažení môže stratiť. Pri šancech hleblé na úspech by určite aj Žirú ľutoval, ak by túto obrovskú šancu na zisk možno poslednej veľkej trofeje premárnil tým, že by segel na lavičke Chelsea. Folán do Arzenálu? Aj o tomto sa dočíta na internetových portáloch. Hlavne tých neserióznejších. Keď sa pozrieme na Arsenal a na jeho dvojicu útočníkov, príchod tretieho veľmi zmysel nedáva. Jedine v prípade, ak by sa niekto silou mocov klub opustiť. No úprimne, neverím, že by Arsenal pustil zime zime Aubameyanga alebo Lacazeta. To by bol pre mňa obrovský šok a ak by to bol Auba, bola by to cesta do záhuby. Už len to, že má Arsenal dvojicu takýchto útočníkov im absolútne znemožňuje hrať krídelný futbal, jedine tak s Aubom na krídle. Ináč to nejde. Zmysel príchodu Folanda by bol ligyne vtedy, keby sa nový manažer rozhodol hrať Diamant s dvojicou útočníkov a Foland by mohol nastúpiť na hrote alebo ako prvý náhradník. No najdražšie posíla v histórii klubu, Nikolás Pepe by ostal odpísaný a to zatiaľ asi nikto nechce. Sancho z Dortmundu V súvislosti s Jadonom Sanchom sa o možnom odchode rozpráva prakticky už od prvej výbornej polsezóny. Prsty v tom majú anglické médiá, ktorým jednoducho nedá to, že tak výborný angličan je v Bundesliga a nie v Premier League. Je to skutočne tak. Sančo a Anglicko je vďačná téma. Možno s výnimkou Liverpoolu sa už písalo o všetkých kluboch z veľkej šesky, ktorí sa ho údajne snažia kúpiť. City, Chelsea a United v súvislosti s anglickým rodákom asi vedú. No ale nie je sa čo čudovať. Sezóna Sanča je opäť brutálna. 12 gólov a 13 asistencií a to všetko v 24 zápasoch. Na tak mladého hráča v Bundesliga je to nesmierne obdivuhodné a stále nechápem ako tento mladík nemohol vyhrať Golden Boya, ale to už je iné video. Dokázal by sa Sancho prebojovať do zostavy City, Chelsea či United? Možno s výnimkou City, kde by mal brutálnu konkurenciu, by hral v každom z týchto troch tímov. V Chelsea by šiel na pravú stranu, rovnako tak by ale mohol hrať aj na ľavo. Mať možno v budúcnosti na krídlach Odoja a Sancha môže byť zrušujúca predstava. No a United? Tam by hral na úkor každého jedného hráča a dovolím si tvrdiť, že by svojou hviezdou prekonal aj Rashforda. Opäť predstava mať v týme túto dvojičku je viac než len s božným prianím fanúšikov United. Kde podľa vás skončí tento bývalý hráč Manchester City? Bude to Chelsea City po prípade United? Napíšte mi do komentára. Zaha do Chelsea. Aj o tom sa v anglickom bulváre dosť píše. Chelsea bol definitívne zrušený zákaz na prestupy, a tak sa už samozrejme začala riešiť aj ona. Zaha už dávno prerástol Crystal Palace a popravde som už v lete očakával odchod záhu do popredného celku. To sa nestalo a Zaha ostal. Prestupy do Chelsea už zime, nemyslím si, no šlo by o vynikajúcu posilu. Zvlášť ak Vilian s Pedrom stále nepredlžili kontrakt. Bol by zaha prínosom? Určite áno, aj keď treba povedať, že v tejto sezóne jeho štatistiky nie sú až tak obdivuhodné, no za rozumný peniaz prečo nie. Chelsea by získala skvelého futbalistu, ktorý by dokázal zahrať na oboch stranách ihriska a dokonca aj na špici útoku. Jeden z dvojice Pedro Willian by mohol klub opustiť a zostáva Chelsea by mohla vyzerať napríklad takto. V je porad dvojica Kovačič Kante, po prípade na úkor Kovačiča, na desiatke Mount, no a po krídlach Pulišič a Zaha. Na samom špici útoku Ebrehem. Z lavičky pripravený nastúpiť Hudson Odoj či skúsenejší Willian. Prijali by ste si zahu v Chelsea? Za mňa by šlo o veľmi zaujímavý ťah, ktorý by mohol klapnúť. Či však Crystal Palace spustí v strege sezóny svoju najväčšiu hviezdu je otázne? Ja si myslím, že skôr nie. Matič do Atletica Madrid. Pfff, Aj toto na na internete. Riadny bullshit, ktorý je snad len pekným vtipom. Aspoň dúfam. Matiča si točíš v atletiku neviem absolútne predstaviť. Atleti hrajú futbal veľmi tvrdý, s dvojčlenou zálohou, hráči sú pohybliví, vedia brutálne zapresovať a v prípade potreby sa zaťahnú do hlbokého bloku. A keďže hrajú len s dvojicou záložníkov, neviem si predstaviť, že by tým jedným mal byť nepohyblivý srbský záložník, ktorý je jednoducho už trošku spomalený, nepohyblivý, bez dynamiky. Opustí ale Matrix United, tomu by som sa veľmi nečudoval, nehrával pred zranením a nebude hrať ani teraz. Jeho kvalita šla výrazne dole a Solskjaer im nebude počítať určite ako s prvým mužom možno tretím. No ak by mal odísť, tak asi len v prípade kvalitnej posily do stredu poľa, inak to nejde. Ak by niekto skutočne prišiel na post či už osmičky alebo šestky, verím, že by Matič mohol odísť. Kde? Určite nie do atletika. Myslím si, že Taliansko by mohlo byť pre neho veľmi zaujímavé. Ibrahimovič do AC miláno, Saga Ibrahimovič pokračuje a stále sa rieši možný klub, kde by mohol tento švedský útočník zakotviť. Reči o možnom príchode do Neapola nejako utíchli a aktuálne sa rieši len AC Miláno. Verím, že tento prestup ešte nie je potvrdený, ak áno, tak sa ospravedlňujem. Ale faktu podľa mňa šanca je. AC má stále nálepku veľkoklubu, určite by dal Ibrovie pomerne slušný plat, no otázka je, či ambície Rossoneri sú na úrovni Ibrahimoviča, ktorý síce veteránom je, no v AC už žiadnu trofej do svojej zbierky nepridá, možno ani keby hral na Sancire aj dva roky. To je jednoducho fakt. Bude Ibrahimoviť súhlasiť s rolou záchrancu a uspokojí sa so svojou zbierkou trofejí? Tie by podľa mňa mohol naháňať kľudne aj v inom týme, v ktorom by už ale možno hral trošičku menej. AC Milano ale potrebuje Ibrahimoviča. Ich úspech závisí ale aj od iných vecí a nelen od príchodu Ibru. Ten ich jednoducho nespási. No môže to naštartovať proces. AC sa brutálne trápi v útoku. Piontek zatiaľ absolútne nenaplňuje očakávania, strelil 4 góly, čo je rovnaký počet ako strelil ľavý Hernández. Rafael Liao je možno platnejší, no za 13 zápasov, z ktorých 6 začal v základe dá len jeden gól a to jednoducho tiež nestačí. Ibra by sa stal jednoznačne najlepším zakončovateľom, akého by klub mal. AC by nastupovalo v tradičnom rozostavení 4D3, by sme mali trojicu Benacer, Krunič, Jack a krídla v podobe Kastiecha Susa, na hrote s Ibrahimovičom. Nie s takýmto tímom AC nemôže konkurovať a atakovať top 4, ale nič lepšie neposkladáme. Myslíte si, že by bol Ibrahimovič pre AC prínosom? Za mňa je odpoveď jasná. Zlatan 20 nakoniec je, no ja som vám to chcel v tomto videu nechať, ale schválne ste v možnej zostavení počuli meno Ante Rebič, ktorý v Miláne jednoducho nehráva a špekuluje sa o jeho návrake do Frankfurtu o rok a pol skôr. Chorvátsky Second Striker bol členom úspešnej ofenzívnej trojice Haller Jovič Rebič ktorá dokázala s Frankfurtom dosiahnuť pekné úspechy. Aktuálne ani jeden z trojice nežiari tak, ako by sme boli zvyknutí, no Rebič dokonca ten, ktorý prakticky v trápiacom ac vôbec nehráva a to je pre mňa osobne veľká záhada, keďže Rebič patil v minulom roku ku skvelým ráčom, no a AC je v poriadných sračkách, trápi sa gólovo a aj herne. No a trpie je Frankfurt, ktorý je až na 13. mieste a len s 18. bodmi. Dôležitým faktorom je aj to, že Frankfurt stále neopustil svojho herného štýlu. Stále hraje v rozostavení 3-4-1-2, v ktorom Rebič žiadal pod dvojicou útočníkov. Januárový návrat je viac ako nevyhnutný pre všetky tri strany. Juventus sleduje Ter Stegena. Áno, aj takýto odpad nájdete na internete na rôznych slovenských či zahraničných serveroch. Ako táto špekulácia, čo ju len vznikla, nemám šajnu, ale vážne je tu. Poveďte mi jediný dôvod, prečo by jeden z najlepších gólmanov na svete, ktorý chytá pravidelne v Barcelone, ktorá bude jednoducho vždy pre hráčov splnený sen, odchádzal do Juventusu, ktorý sa herne zatiaľ nevýsledkovo trápi a má slušnú brankársku dvojicu Buffon šťastný. Juventus musí riešiť svoje katastrofálne kraje obrany, v formu stopérov, absolútne katastrofálny stred poľa, ktorý je úplne mimo, no a koniec koncom aj trenéra, ktorý to má všetko na svedomí. Po zbrankáre asi ja tým posledným, čo by malo starú dámu trápiť, a myslím si, že je to fakt len nejaký vymysel niekoho, kto je fakt úplne mimo. Možný odchod Stegena je len absolútny vymysel. Incine do Evertonu. Samozrejme, vždy s odchodom nejakého trénera a jeho následným príchodom do iného klubu sa jednoducho vždy rozvíria špekulácie, že si do svojho nového zamestnávateľa doťahne bývalých hráčov svojho klubu. Prečo by ale mala odísť najväčšia hviezda klubu práve za Ančelotým? to mi nejako nevychádza. Na druhú stranu, Insigne má už 28 rokov a určite aj on by rád získal do svojej zbierky nejaké troféje. Dokázal by ich vyhrať v Evertone? Opäť asi nie. No aké sú jeho vzťahy s klubom? Je kapitán a spomedzi všetkých hráčov dostal najväčšiu pokutu za nepočúvanie príkazu De Laurentisa. Zaujímavá kombinácia. Na jednej strane som schopný veriť tomu, že incine by možno aj napriek tomu, že je legenda klubu už v 28 rokoch klub opustil. Na druhú stranu mám obrovské pochybnosti, či by tom bolo a malo byť do Evertonu. Z rubrikou prestupových špekulácií plánujem pokračovať až do skončenia prestupového obdobia. Tak mi napíšte, ako sa vám dnešné video páčilo, ide o rovnaký tip, ktorý som robil cez leto a bol extrémne populárny. Takže mi napíšte, ako sa vám to celé páčilo. Nezabudnite, že aj po Vienoce je stále k dispozícii náš merch, ktorý je stále v cene 399 českých korún. Tak ak nás chceš podporiť, link máš v popisku. Na dnešok už asi všetko, verím, že ste si, si sviatky užili, no a vidíme sa pri ďalších videách. Moje meno je Vilko, na Instagrame ma nájdeš pod Vilko FN a hovorím ti nazdar.